slavě svetvých stá. Poď volaj, že Boh je svetý a spievaj, on je král. On slomil putá hechu, keď slavne smrtvých stá. Oh, oh, oh. V tebe slobodu má, ty si slomil putá hechu. Hej, na, hej. V tebe slobodu má, svetý, svetý, svetý Boh, svetý, svetý, svetý Pán. V tebe slobodu má, nech vládne sloboda, radosť na tomto meste král. Širananáde. Svätý, svätý Pán, svätý, svätý Boh. O, mo, mo, nej, na, nej. Je naša chvála vznie k tebe, král. Širá, da, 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 nech sa naše srdce spieva. Poď volaj, že Boh je svätý a spievaj, on je král. On slomil putá hechu, keď slávne smrtvých stál. Poď volaj, že Boh je svätý a spievaj, on je král. On slomil putá hechu, keď slávne smrtvých stál. Poď volaj, že Boh je svätý a spievaj, on je král. On zlomil putá hriechu, keď slávne smrtvých stál. Poď volaj, že Boh je svätý, nespievaj, on je král. On zlomil putá hriechu, keď slávne smrtvých stál. Smiera sa v nepohne, Pane, bez Teba. Ty si majestátny a veľký Boh. Pridom tak blízky k nám. Pane, voláme a naše srdce spieva. Tvoje slávne meno, Ježiš. Tvoje slávne meno, ktoré je nad každé iné meno. Pane, chceme vyvýšiť Tvoje meno nad všetko v nás. Nad všetky naše mená. Nad všetky naše okolnosti. Nad všetky naše skutočnosti. Ty si Pán. Ty si Pán.
žiť, chceme všetko robiť v Tvojom mene a Tvoju slávu, král. Chceme sa modliť, Pane, a chceme tu stáť dneska kvôli jedinému dôvodu, a to je to, aby Tvoje meno bolo vyvýšené, aby Tvoje meno bolo oslávené, král, aby Tvoje meno bolo známe v tomto svete, viac ako akékoľvek naše mená, ako akékoľvek mená projektov a symbolov a akýchkoľvek iných vecí. Pane, chceme vidieť slávne Tvoje meno v tomto svete, Ježiš, ešte viac. A modlíme sa, aby na toto meno, Pane, padlo na tomto mieste všetko v nás, čo sa neskláňa pred týmto menom. A hovoríme, že dávame priestor v našom srdci jedine Tvojmu menu, Ježiš. A čokoľvek sa odmieta skloniť, nech odíde preč v mene Ježiš na tomto mieste. My sa skláňame pred Tebou, král. V bázni voláme, stojíme pred Tebou, Pane, a v bázni voláme Tvoje meno do našich srdc. Tvoje meno, Ježiš. Meno, v ktorom je uzdravenie, meno, v ktorom je spasenie, meno, v ktorom je nádej a spása a láska a blízkosť. Toto meno voláme, Pane, nad každé iné dnes. Vyvyšujeme Ťa, Ježiš. Šarába taká pasúra, ladej. Pod svojim srdcom. Poďme dovoliť Bohu, aby vyčistil naše srdce v tejto chvíli. Aby odišlo všetko, čo sa neskláňa pred Jeho menom. A voláme Jeho meno nad každé iné. V tomto mene je moc. V mojom srdci znie Tvoje meno, Ježiš, Ježiš. V mojom srdci znie Tvoje meno, Ježiš, Ježiš.
počul som také slovo, niekto raz povedal, že veľa ľudí a v cirkvi alebo cirkev častokrát tak čaká na také ďalšie inštrukcie Boha, také ďalšie nasmerovanie alebo to, čo ďalej robiť. Ale pritom Boh častokrát tak čaká na ďalšie sny svojho ľudu. A uvedomujem si, že Boh v slobode, ktorú nám dal a v tom všetkom, čo do nás vložil, ak mu patríme a žijeme život s ním, tak vkládá do nás túžby, ktoré nemáme len tak nehať bokom, ale častokrát tvoja túžba, ktorú riešiš na kolonách pred ním, je niečo, čo môže zmeniť svet. Lebo tento svet potrebuje ľudí, ktorí ožili, ľudí, ktorí žijú niečo, čo vyviera z ich vnútra, že to nie je ono inštrukciách, ktoré Pán Boh dáva, ale je to snoch, ktoré sníva jeho cirkev, ktoré sníva jeho ľud. A dneska, keď sme sa to modlili pred týmto stretnutím a sme sa prihovárali za tento čas a sme prosili Boha, tak nás napadla taká otázka, ktorú sa mňa osobne Boh niekedy tak často pýta. A to je otázka, že čo si prišiel vidieť? A niekedy si uvedomujem, že miera môjho očakávania určuje mieru veci, ktoré častokrát proste môžeme vidieť s Bohom, že Boh je pripravený. Boh je pripravený vždy. A možno aj vás sa to chcem opýtať dnes, že čo sme prišli vidieť dnes na Zlomených, že je to len ďalší mesiac, kedy sa stretávame a častokrát sa z toho stane rutina. Ako z mnohých ďalších vecí, ktoré môžeme žiť s Bohom v kresťanstve a môže sa z nich stať len rutinná tradícia. Ale možno tá kľúčová otázka znie aj dnes, keď prichádzame pred jeho tvár, voláme tieto piesne, tieto veľmi vážne vyznania. Čo sme prišli vidieť? Aké je očakávanie našich srdc? Alebo aké je nastavenie nášho vnútra? S akým zámerom voláme tieto slova? Ja dneska, keď som sem prichádzal, keď som sa ráno modlil za to celé, tak pomedzi taký bežný život a som sa snažil tak vnímať, že čo Pán Boh tomu chce povedať, tak ma napadla len jedna vec a to bolo to, že dneska sa nechcem vôbec zamerať na nič iné, ako je tvoja prítomnosť a to, že ti chcem proste spievať chvály a viac menej som si povedal, že a je mi úplne jedno, že čo sa bude deť okolo mňa a čo budú robiť ľudia a aká bude atmosféra alebo čokoľvek iné, lebo to častokrát riešime. Ale som si povedal, že chcem jednoducho byť pred tebou. A uvedomil som sa aj teraz pred týmto časom, že diabol sa mi to rôznymi klamstvami snažil proste tak ukradnúť toto rozhodnutie. A že už mi dával také kadejaké reči, viete, to vlastne to poznáte, hej, on toho nahovorí. Ale jednoducho som si povedal, že nie je nič viac ako teraz tu byť, stráviť tento čas s ľuďmi, ktorých mám rád, na mieste, ktoré mám rád, s Bohom, ktorého mám rád. A proste byť s ním. A okrem toho som tak prorocky volal, že a to, čo som prišiel vidieť, je, že túžim vidieť, že nás zavedieš ešte ďalej, Pane, že nám ukážeš ďalší rozmer krásy, ďalší rozmer neba. Že ľudia, ktorí sem prídu chorí, odídu zdraví. Že ľudia, ktorí sem prídu so strachom, odídu s pokojom. A sa modlím, že toto chceme vidieť, Pane, a túžime príjmať tie nebeské zdroje, ktoré sú nám k dispozícii a prinášať ich sem na zem, Pane. Bože slovo hovorí, proste a dostanete. Klopte a otvoria vám. Raz sa mi stala taká situácia veľmi dávno, že som mal jednu gitaru a niekde niekomu som ju požičal a asi to nebola veľmi kvalitná gitara, ale oni ju zlomili na dve polovičky. Niekde tu. A mi donesli tak hmatník a telo, takže ďakujeme. A pozerám, že to keľu, že to čo je. A ten človek, ktorý teda
to mal na zodpovednosť, tak mi teda povedal, že mi kúpi gitaru, že čo stála tá gitara. A ja som vtedy išiel do Bratislavy kupovať tú gitaru, ale gitara, ktorú som si pozeral, tak bola, myslím, že o, neviem, nejakých 200 korún asi ešte vtedy drahšia. A ja som si ju nechcel kúpiť, lebo som vedel, že mám len ten rozpočet, ktorý stála tá predošlá gitara a že toľko mi ten človek dá. A že tých 200 korún už nemám. Ale v tom som sa nie s niekým stretol, myslím, že to bol Braňo Letko a sme sa trochu rozprávali o tom. A on mi len povedal, že vieš čo? A že už si skúsil aspoň zaklopať? Lebo Božie slovo hovorí, že klopte a otvoria vám. Hovorím, že neskúsil som. No tak čo sa to dáš? Som zavolal tomu človeku, hovorím, že vieš čo, tá gitara, ktorú chcem kúpiť, je o 200 korún drahšia. A on povedal absolútne bez zaváhania, vieš čo, to je úplne OK, to je úplne v pohode, kľudne to kúp. A ja že, oh. A je to taký bežný príbeh, ale uvedomil som si, že niekedy zabudáme na to, čo Boh prislúbil, že on povedal, proste dostanete, klopte, otvoria vám, hľadajte, nájdete. A my niekedy sme natoľko v takom buď takej falošnej pokore a bázni, alebo strachu, že ani len neskúsime zaklopať. Sa nám zdá, že pre mňa to nemôže byť pravda. A tak sa modlím, aby sme dneska si zodpovedali tú otázku, že čo sme prišli vidieť na toto miesto. Pane, chceme ti vyznávať, že to najviac, čo sme prišli vidieť, čo som prišiel vidieť, je tvoja prítomnosť, je tvoja blízkosť, že sa chceme stretnúť s tebou ešte viac ako kedykoľvek predtým. Pane, vieme, že máš viac. Haleluja. Si král na kríži umrieť šiel za náš hriech, on sám trpel a vydýchol a dal život za nás, môj pán. Spasiteľ svetú keľu prelial baránom, umrel miesto nás, na seba vzal ťažkosť všetkých dní, keď umieral na kríži v bolesti slúžiaci král. Na kríži umrieť šiel za náš hriech, on sám trpel, vydýchol a dal život za nás, môj pán. Spasiteľ deň, hrob sa otvára a Ježiš.
vidieť skriesenie dnes. Skriesenie, ktoré máme v Tebe, Pane, nad každý strach. Víťazstvo, Pane, nad každý pád. Teba, ktorý víťazne vládneš. Nad každú bolesť, nad každý smutok. Nad všetko v nás, Pane. Odvážne s ním
každé úskale zvládnem. On, ktorý krídla mi dáva, víťazne nad všetkým vládne. Zaplaví zem, teba z tváre do tváre vidieť chcem. Nech tvoja sláva zaplaví zem, teba z tváre do tváre vidieť chcem. Nech tvoja sláva zaplaví zem, teba z tváre do tváre vidieť chce. O, nech tvoja sláva zaplaví zem, teba z tváre do tváre vidieť chce. Tvoja láska nemá hranic, tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, tebou som premožený. Ponor nás o svoje lásky. Ponor nás, Pane. O, nech tvoja sláva zaplaví zem, teba z tváre do tváre vidieť chcem. O, nech tvoja sláva zaplaví zem, teba z tváre do tváre vidieť chcem. Halleluja, kráľ. Nech tvoja sláva zaplaví zem, teba z tváre do tváre vidieť chcem. O, kráľ. Nech tvoja sláva zaplaví zem, teba z tváre do tváre vidieť chcem. Tvoja láska. Tvoja láska nemá hranic, tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, tebou som premožený. Oh,
zaplava Tvojej lásky. Pane, nevieme si ani predstaviť, čo, aká veľká je Tvoja láska, Pane, čo to znamená. Pane, častokrát rozmýšľame o Tvojej láske ako o tej láske, ktorú poznáme medzi ľuďmi. A Tvoja láska, Pane, je niečo oveľa väčšie. Nezastaviteľná. Ja sa modlím, Pane, aby si dneska obmýval Tvojou láskou všetkých ľudí na tomto mieste, ktorí sem prišli s bolesťou chrbta, ktorí sem prišli s pýchaním v kolenách, ktorí majú bolesti hrdla v tejto chvíli, Pane. Ja sa modlím, aby Tvoja láska obmývala tieto miesta, Pane, svojou uzdravujúcou mocou. Prosíme ťa, príď, Duchu Svätý. Modlím sa, Pane, aby Tvoja láska prišla do nadprirodzeným spôsobom, nadprirodzeným zásahom do životov ľudí, ktorí už niekoľko dní majú prázdnu peňaženku a nevedia, čo s tým ďalej. Žijú v núdzi. Prosíme, príď aj s takým hmotným požehnaním, Pane. Príď s odvahou pre tých, ktorí sa cítia niekedy ako Peter a zapierajú ťa na miestach vo svojej práci a kdekoľvek inde. Sa modlím, aby Tvoja láska prišla s odvahou, ktorá nebude z výkonu, ale ktorá bude z lásky. Tvoja láska nemá hranic. Láska, Pane, dokáže prepísať históriu každému jednému z nás. A ak nad čímkoľvek rozmýšľaš v tejto chvíli, že niekde vzadu v tvojom živote nebolo v poriadku, ja sa modlím, aby prišla jeho láska teraz do tvojho srdca, ktorá prepíše históriu, ktorá z nás robí nové stvorenie v ňom. V našich mysliach, v našich srdciach. Pane, modlím sa, akékoľvek tukové nádory sú niekde na našom tele, Pane, aby zmizli v mene Ježiš. Aby Tvoja láska svojou blízkosťou, svojou mocou roztápala všetky tukové nádory nás. Tvoja láska nemá hranic, Tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, Tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, Tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, Tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, Tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, Tebou som premožený. Tvoja láska nemá hranic, Tvoju lásku nič nezastaví. Jeden dotyk na mojom srdci, Tebou som premožený.